Nevidí sa tam. Ani ja. Vítejte pri dnešnom videu a toto video. Ahojte, vítejte pri dnešnom videu. Prečo? Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a toto video bude vlog z majstrovstiev Slovenska družstiev staršieho žiactva v Košiciach. Toto je Nata, ktorá ide vyhrať. Čo? Koľko sme celkovo? Štvrtý teraz, nie? Chceme byť, a sme v prvej trojke, tak nám držte palce. Chceš? Chceme. Však. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just... No, takže už sme v autobuse, je tu veľké svetlo. Hej, mojho mobilu. Sa pokúšam smať. Bože, smať. Smať. Ona sa snaží smať. No Katka, no už nič nevidno, zapni ty svetlo. Ale ja, ty si zapla kameru, ty si múdra. Dobre, stačí, dobre. Že, ješ, to si chcem. Babi, otočte sa. Natka, ale ty sa rada predvádzaš, tak porozperaj niečo z týchto pretekoch. Ale! Ide to do telky, tak prosím ťa. Sa trochu snáš, nie? Zatiaľ len Ema Černáva bola prvá na chôdzi, Ema Černáva bola tretia na chôdzi a vlastne ešte sa hádzalo, gulo alebo niečím a to je všetko. Však Emka si bola tretia na Slovensku. Dobre, ty palcom, dobre. Aha, stojí. Aké máte pocity? Super. Ako si dneska zabehla? A čo si bežala? Úžas. Hej, hej. Takto sme dneska pozabehli. Obi dve. Na to isté. Hanka, ako si dneska zabehla? Poď sa niekto za ňu, bože. Najlepšie na svete. Koľká bola? Štvrtá so staršími žiačkami, čo preskočila jednu kategóriu, keďže je prípravka. Že dve. Však o 5 rokov... O 5 rokov... Nie, dve kategórie. Mladšie žiačky a potom ešte staršie. Ale o 5 rokov staršie tam mohli byť. No.
2003 tam mohlo byť. No. Mali by sme ísť za už asi zahrať. Vyhrajte! Iba o 4 roky staršie tam mohlo byť. No, bol na sedmička, takže... Kedy si dáte 3? No, 4. Ale aj tak to je veľa. No, ja si 3 nedám, lebo ich mám mokré. Ja si dám možno Hanky, nejak by si nemedlíš dať. A inak už asi môžeš si dať. Myslím, že môžem dať. Čo, tretí už? Môžeš už. Môžeš. Ah! Ty mi chcú dať niekto. Nie, ty vedľa. Hej. A nezahambi moju pozíciu, ktorú som mala ja bežať. No. Level up, level up, level up, level up, level up.